No dobre, tak počkám, kým sa takto prihlási. Zatiaľ 0. Instagram vám posiela práve notifikácie, no tak som zvedavý. A už sa prichádza. No dobre, tak sa nám to tu kopí. Zdravím vás. Počkajte, čaute. No, ešte chvíľku počkáme, kým sa tu nazbiera pár ľudí, takže tento nový čas, verím, dobre padne aj z toho dôvodu, že sa posúval čas. Všakže, inak by sme mali trochu problém vstať do školy a do roboty. No, dobre, dneska to bude, keď tak pozerám na prípravy a na to, čo som vám slúbil, o tom, ako sa hľadá vrchol kvadratickej funkcie. Všetko si ukážeme, takže postupne začnem, len ešte počkám, kým bude trochu viac žiakov online. No. V zásade môžete urobiť aj takú vec, že keď máte nejakú otázku, ktorú sa chcete opýtať, tak ja sa na konci tejto hodiny tam pozriem a ak náhodou sa niekto niečo opýtal, tak by som mu skúsil zodpovedať. Je tam dole na Instagrame, tam máte možnosť písať otázky, takže verím, že to poznáte a ovládate. No, dobre, tak poďme začať. Čakajte, ja si to tu prepnem. Tma a svetlo. Dobre, dnešná hodina bude hľadanie vrcholu paraboly. Ešte skôr ako začnem používať takéto cool nástroje, ktoré bežne na matematiku nenosíte, tak si ukážeme, čo vlastne chceme nájsť. Každý z vás pozná, čo je to parabola. Máme súradnicovú sústavu. A máme hoci kde nejakú krivku, čo sa nazýva parabola. Alebo napríklad aj takúto, jedným alebo druhým smerom. A to, čo ideme dneska nájsť, je tento bod, tento vrchol. Ideme zistiť jeho x-ovú súradnicu, nazvime ju vx. A ideme zistiť jeho y-ovú súradnicu, nazvime ju vy. Čiže tento bod bude mať súradnice vx, vy. A tento takisto. Nejakú x-ovú súradnicu, v2x a nejakú y-ovú súradnicu, v2y. Toto ideme hľadať. Na čo je to dobré? V zásade, ak náhodou niekto z vás bude raz niečo navrhovať, ja neviem, napríklad odrazovú plochu reflektora alebo satelit, ktorý prijíma nejaký signál z vesmíru, tak tento vrchol je dôležitý na to, aby ste mohli umiestniť tú snímaciu jednotku, do ktorej sa budú všetky lúče, ktoré budú dopadať na tú parabolu, odrážať. A práve ten vrchol je kľúčový v určení toho ohniska tej paraboly takzvaného. Čiže je to veľmi dôležité, ak pôjdete ďalej práve v týchto veciach, takže nie je to len tak, že vymysleli sme si dáku blbosť, ktorú ideme teraz žiakov učiť. Je to vysoko užitočné, ale pre vás terajší život asi nie, či pre váš terajší život asi nie, skôr možno v budúcnosti. V zásade celá tá matematika by mala byť o tom, že mali by ste vidieť, ako sa dajú veci riešiť veľmi elegantne, vizuálne, nožnicami, pastelkami, farbičkami a ako k tomu pomôžu práve tie výpočty, ktoré väčšina učiteľov pokladá za to nosné v matematike. Ja si myslím, že to nie je to podstatné. Podstatné je chápať a rozumieť tým princípom, ktoré sa vlastne v matematike odohrávajú. Dobre, takže máme všeobecne pomenované alebo ukázané, čo sú to paraboly, čo ideme hľadať. A teraz, ako to ideme hľadať?
Povedzme, že máme z nejakého skúmania, z nejakého merania sme zistili, že nejaký tvar rastie, alebo nejaký matematický pattern, nejaký vzor sa správa tak, že ho vieme popísať takouto rovnicou. X na druhú minus 6x plus 7. Áno. To je povedzme predpis nejakej funkcie, napríklad tejto fx. Ona v skutočnosti môže mať úplne iný tvar, môže byť na inom mieste. Tento obrázok berte ako náčrt. Dobre? V skutočnosti táto rovnica, ktorú som tu zapísal, bude niekde inde posunutá. Dobre. Takže z tejto rovnice, ktorú sme získali nejakým meraním, chceme zistiť ten vrchol, lebo vy chcete urobiť model paraboly alebo reflektor alebo čokoľvek, čo sa ponáša na túto krivku. Ako na to ísť? Sú dve možnosti. Prvá možnosť je tá, ktorú zavrhnete hneď teraz. A síce pamätanie si vzorca. Ukážem vám príklad, prečo to je blbosť. Majme všeobecnú kvadratickú rovnicu alebo všeobecný kvadratický výraz a x na druhú plus bx plus c vo všeobecnosti, áno, miesto tých čísel sú písmenka. A on sa rovná takému takzvanému že vrcholovému tvaru. A to je ten tvar, ktorý bude hovoriť o tomto vrchole, o jeho súradniciach. A on sa rovná takémuto dačomu a krát x plus b lomeno 2a, to celé na druhú, plus 4ac minus b na druhú, to celé lomeno 4a. Nesnažte sa si toto zapamätať. To je blbosť. To je najhoršia vec, čo môžete v matematike spraviť, pamätať si milión vzorcov. K tomuto vzorcu sa dokážeme dopracovať práve pomocou nožníc a štvorčekovaného papiera. Cool, že? Ja vám to prezradím o chvíľočku. Ešte pomeditujem nad týmto vzorcom. Aj keď budete maturovať vzadu na papieri tých maturitných otázok, takýto vzorec alebo tieto vzorce máte uvedené, takže naozaj si to pamätať nemusíte. Keď budete vedieť, čo je za tým vzorcom skryté, tak nebudete mať problém si ho kedykoľvek odvodiť. OK, tak poďme na to. No dobre, takže máme rovnicu fx rovná sa x na druhú minus 6x plus 7. Trošku si ju posuniem na tabuli vyššie, aby sme ju aj videli, ale zároveň, aby sme mali priestor si to tu ukazovať. No, teraz, v čom je finta? Finta je v tom, že tú rovnicu ja si môžem vyjadriť ako obsah nejakých obdĺžnikov. Všimnite si, koľko vecí sa dá vyjadrovať ako obsah obdĺžnikov. Zatiaľ som si dal štvorčekovaný papier na bok, potom budem ukazovať ako na to. Dobre, takže poďme skúsiť toto x na druhú vyjadriť ako štvorec, lebo to je štvorec. 3 na druhú je štvorec so stranou dlhou 3. X na druhú je štvorec so stranou dlhou x. Takže toto je povedzme x krát x, to je x na druhú. Minus 6x je ďalší obdĺžnik. Matematika je cool v tom, že obsah nejakého obdĺžnika môže byť aj záporný. V reálnom svete to je asi hlúposť, ale v matematike to dovolené je. Takže ja teraz urobím takúto fintu, že ten výraz minus 6x si vyjadrím takto. Toto je x a toto je minus 6. Čiže obsah tohto obdĺžnika minus 6x. A túto sedmičku môžeme nakresliť napríklad pre zmenu aj takto. Je absolútne jedno, v akom sú pomere tej strany, ide o princíp. Toto bude 7 a toto bude 1. 7 krát 1 je obsah toho úzkeho pásika. A toto teraz ideme využiť. OK. Tak ja použijem teraz tento štvorčekovaný papier a povedzme x, dĺžku x, vyjadrím pomocou desiatok. Využijem kraj papiera, aby som mal čo najmenej strihov. Čiže 2, 4, 6, 8, 10.
2, 4, 6, 8, 10. Čiže toto bude x na druhú. To bude x na druhú. To chvíľku vystrihneme. Tento si dám hneď vedľa sem a povedzme 6 bude naozaj 6. Dobre. 3. Takto. A nedajte sa pomýliť tým, že 6 je 6 a x je 10, 10 dielikov. To neznamená, že x je 10. Hej, pozor na to. To slúži čisto len na modelovanie. To môže byť úplne iné číslo. A ešte týchto 7x1 skúsime zase urobiť 3, 6, 7x1. No to je 7x1. Dobre, takže ja to idem teraz vystrihnúť. Pokúsim sa tak, aby ste to videli. V živote by vám nenapadlo, že na matematike budete musieť používať nožnice. Že? Výtvarná výchova. Verte tomu, že mozog tým, že sa zapája aj iným spôsobom do riešenia matematického problému, vám pomáha ten problém ľahšie pochopiť. Totižto matematika, ja som to niektorým z vás vravel, ale niektorí ste možno nepočúvali, a niektorí ste nie moji žiaci alebo študenti. Matematika totiž v mozgu aktivuje 5 centier. A keď počítate normálne výpočty, také ako tu, tak sú aktivované 3 centra. 3, hej, vidíme. Finta je v tom, že matematika dokáže aktivovať aj ďalšie 2 centra, ktoré môžu za vizuálnu reprezentáciu údajov. Keď riešite iba takéto vzorce, tak používate menšiu časť mozgu, ako keď veci striháte, kreslíte a tak ďalej. Hej? Čiže v matematike viac pochopíte s farbičkami a nožnicami. Dokonca som počul a čítal, že jedna učiteľka stredoškolská, mám pocit, niekde trochu na západ od nás, štrikuje. Štrikuje so študentami a na tom im vysvetľuje matematické veci. No, dobre, poďme sa vrátiť k tomuto. Takže máme rovnicu fx rovná sa x na druhú minus 6x plus 7 nakreslenú ako obsah obdĺžnikov. Takýchto. Finta spočíva v tomto, že mám tento štvorec, obdĺžnik, čo je štvorec, a tento obdĺžnik, oni majú jednu stranu rovnako dlhú. Tak to poďme využiť. Rozstrihnem tento obdĺžnik presne na polovice. Takto. A napíšeme tam nové hodnoty. Minus 6x, toto bude minus 6x deleno 2. A to bude tiež minus 6x deleno 2. Áno. Čiže tento obdĺžnik má obsah minus 6x deleno 2. Pretože keď ich dáme dokopy, tak máme dve polovice minus 6x, to znamená minus 6x celé. OK. A toto využijeme. My sme si povedali, že to vieme napasovať z jednej strany k tomuto štvorcu. Tak zapasujme. Dúfam, že to dobre vidno. A zapasujeme to k tomu štvorcu zo spodu napríklad. A tá metóda sa volá doplnenie na štvorec, lebo my potrebujeme ešte niečo spraviť. Vysí nám tu sedmička, tu zatiaľ necháme bokom. A všimnite si tento malinký štvorček, čo tu chýba. Ja skúsim urobiť jeden menší výpočet. Aká dlhá strana je táto tu? No ak táto bola minus 6, tá pôvodná, ak tá pôvodná bola minus 6, tak polovičná bude minus 3. Áno? Lebo minus 3 plus minus 3 rovná sa minus 6. To je 6, len je vyplnená. Dobre, takže túto jednu minus 3 presuniem sem. No moja otázka je, aký veľký štvorec bude musieť byť tu? No jedna strana je minus 3 a druhá strana je minus 3. Tak si ho idem vystrihnúť.
naschvál som si tam dal pekné čísla k tej šestke, aby sa mi to dobre strihalo, aby som nemusel strihať škaredé polovičky štvorčekov a tak ďalej. Takže jeden, potrebujeme štvorček. Počkajte, ja si to nastrihnem takto dlhšie, lebo ja už viem, čo bude nasledovať. Aby ste to videli. Takto. Takže vystrihnem si štvorček minus 3 krát minus 3. Áno, ja striham plusový, plus 3 krát plus 3, ale on je minus 3 krát minus 3. A minus 3 krát minus 3 je minus 3 na druhú, čo je ten štvorec, je 9, že? Čiže obsah bude 9. Lebo minus krát minus dáva plus. To už hádam, viete. No, takže tu máme 9. Doplnili sme to na štvorec, ale problém je v tom, že ten štvorec tam nebol a my sme ho dodali navyše. My ho musíme aj odrátať. To znamená, tento tu štvorček bude tiež 9 minus 3 krát minus 3. Ale so znamienkom mínus, ja si ho poznačím takto, dobre? Čiže bude to musieť byť aj niekde tento mínus štvorček, minus 9. K tomuto, k tejto deviatke dáme takto, že plus, aby sme to vedeli ľahko rozlíšiť. No dobre, a to je celé. Pozrite sa. Teraz, táto strana je dlhá x, táto strana je dlhá minus 3. Táto strana je dlhá x a táto strana je dlhá minus 3. Áno. Čiže keď ja si toto prekreslím, aká je dlhá celá strana celého tohto štvorca? No predsa, keď sčítame tieto dve čísla. X plus minus 3. Čiže x plus minus 3 krát tá istá hodnota, čiže máme obsah celého štvorca na druhú. A zároveň tu máme ešte tieto dva kúsky. Čiže minus 9, lebo tam máme to minusko, bacha na vec, lebo to pripočítavame tie jednotlivé obsahy k sebe. A plus 7. Dobre, prepíšme to ďalej. X plus minus 3 je x minus 3. To je celé na druhú. Minus 9 plus 7 je minus 2. Ja to teraz tu napíšem znovu. X na druhú minus 6x plus 7 rovná sa x minus 3, to celé na druhú, minus 2. Tram ta da da. Táto tu vec, minus 3 a minus 2, sú súradnice vrchola paraboly. Ale pozor, nepomýliť sa. Čiže súradnicová hodnota, alebo x-ová súradnica vrchola je s opačným znamienkom. Čiže tu bude je 3, áno. A y-ová sa znamienko nemení. Ostáva minus 2. Čiže keď teraz dosadíme tieto hodnoty do tejto rovnice, alebo aj do tejto pôvodnej, tak by sme mali dostať nulu. Tak skúsme. Keď dosadíme trojku tu, trojka, trojka, čiže máme 9, 9 minus 18 plus 7. Niečo mi tam nesedí, že? A keď dosadíme sem, nie, nulu asi nedostaneme. Keď dosadíme sem trojku, 3 minus 3, to celé na druhú, minus 2. Čiže toto je minus 2 a toto je 16 minus 8 minus 2. Dobre, takže mali by sme dostať rovnosť. Nie rovné 0, ale rovnosť. Hej? Čiže malo by to platiť. A keď dosadíme aj minus 2, malo by to tiež výjsť. No, a teraz, keď to takto vezmeme, trošku si dám nabok tento papier, a nakreslím si tú súradnicovú sústavu. Tak. Podľa tohto x
Ono je to kladné. Viem, že parabola ide nahor. Hej. Niektorých z vás učili v škole takú vec, že keď je to kladné, tak sa usmieva. To znamená, ten úsmev je akože smer tej paraboly. A keď je záporné, tak je smutný. Lenže smutný smajlík so zápornou alebo s opačnou parabolou, to je také divné. Vy nemôžete byť smutný, že vám vyjde záporná parabola. Hej, tak bacha na to. Musíte byť veselí, ale no, na zapamätanie OK. Dobre, takže jeden x-ový vrchol je 3, jeden, alebo súrenica na x-ovej osi vrchola je 3, to je tu, táto os, a y-ová je minus 2, to je tu, vrchol je tu. Neviem, kadiaľ pretína os x, táto parabola, tu je vrchol, lebo to by sme museli použiť možno metódu kompostovania, aby sme prišli na tieto priesečníky z osov x. To je teraz nepodstatné. Teraz sme vyriešili vrchol. No dobre, to je celé. Idem sa pozrieť, ak má niekto nejakú otázku, nikto žiadnu. No, viete, to je také zrejmé, keď to vidíte, ako sa to strihá, ako sa to dáva dokopy, keď to vidíte. To aj ja som vždycky všetko chápal, keď som hneď videl. Ale skúste si to zopakovať. Skúste si zobrať nejakú kvadratickú rovnicu, ktorá je zapísaná všeobecným tvarom. A skúste to vyriešiť. Napríklad vám dám jednu. Tuto mám prichystanú. Napríklad rovnicu, čakajte, keď to takto posuniem, aby som šetril papierom, napríklad rovnicu alebo kvadratickú funkciu fx rovná sa x na druhú plus 4x plus 7, napríklad, skúste. Ale teraz by som sa ešte chcel pomenovať v krátkosti jednej veci. Keď máme kvadratickú funkciu, ja neviem, napríklad gx, povedzme, a pri x, ktoré je na druhu, to znamená pri tom kvadratickom člene, máme napríklad dvojku alebo iné číslo, ľubovoľné iné číslo. 2x plus 8x minus 14 napríklad. Hej? Tak ako riešiť vrchol pri tejto funkcii? Veď sa má tak, že aj pri kompostovaní, aj pri tomto doplnení na štvorec sa musíte vždy zbaviť tejto dvojky alebo nejakého tohto čísla. To znamená, ono sa dá urobiť taká vec, že celú tú rovnicu podelíme dvojkou. Čiže gx by mala rovnaký predpis, alebo vrchol bude na rovnakom mieste ako rovnica, keď je podelená dvojkou. To znamená, tu ostane x na druhú, tu na ostane 8 deleno 2 je 4x a minus 14 deleno 2 je minus 7. A už hľadáte vrchol len tejto rovnice. Výsledok bude úplne rovnaký. Nejdem to ukazovať. Vyskúšajte to sami na základe tohto. Zoberte do ruky nožnice, štvorčekovaný papier a strihajte. A čo je dôležité, nebojte sa pomýliť. Nebojte sa pomýliť, lebo na tom stojí a padá vzdelávanie. U mňa zlé známky za omily mať nemôžete. Tí študenti, ktorí ma počúvate, tí moji teda, dneska som vám zadal aj online test, na ktorý máte len jeden pokus. Takže hlavne pomaly, hej? Neponáhľať sa. Ešte raz zopakujem na záver takú vec, že keď máte blbý pocit z danej hodiny, či už tejto online alebo offline, čo mávame v škole, tak sa pýtajte týchto 5 otázok. Aj seba, aj spolužiakov, aj mňa. Ale hlavne seba. A tak vnútorne v hlave si ich opakujte. A snažte sa na ne odpovedať. Čo sú hlavné myšlienky dnešnej hodiny? Čo je nejasné alebo náročné?
tomu sa vráte a rozmýšľajte. Ak niečo nedáva zmysel, čo by si sa mal alebo mala opýtať učiteľa? Toto mi nedáva zmysel. Ako musím formulovať tú otázku, aby som dostal alebo dostala odpoveď? Robíš si správne poznámky? Že to poznámkovanie nie je len tak, je jedno, či máš okraje, nemáš, alebo to kreslíš a píšeš dole hlavou. Ide o to, že tie poznámky znovu aktivujú v mozgu nejaké centrum, ktoré nie je aktivované, keď si nerobíš poznámky, alebo keď si píšeš do počítača. Pohyb rukou proste ti otvára možnosti, ako využívať mozog fakt naplno. A posledná vec, čo sa pýtaj, čo môžem urobiť, ak neviem úlohu vyriešiť? Nevieš úlohu vyriešiť? Čo sa dá urobiť? Odpovedaj si na tú otázku. Ja to nebudem hovoriť, prezrádzať všetky finty a triky. To nechám na teba. Každý má iný spôsob, ako sa učiť, ako získať čo najviac vedomosti. No. Tak, máme tu... Zoberiem si telefón. Máme tu nejakú otázku asi od Jakuba. Vždy, keď vytvoríme ten štvorčeky v roku... vždy, keď vytvoríme tie štvorčeky, čo sú v rohu, musíme vytvoriť aj jeho zápornú hodnotu. To je, predpokladám, že to je otázka. Počkajte, ja sa k tomu vrátim. No, tuto to máme. Čiže vytvorili sme veľký štvorček, vytvorili sme veľký obdĺžnik, ktorý sme rozdelili na polovice, aby sme tu... Pardon. Vytvorili sme veľký štvorček. Čakajte, ja telefón podložím, lebo... Zle sa mi to jednou rukou. Čiže vytvorili sme veľký štvorček x na druhu, vytvorili sme veľký obdĺžnik, lineárny, teda z toho lineárneho člena, ktorý sme rozdelili na polky. A prilepili k veľkému štvorcu práve stranou, ktorou sa rovnajú. Potom sme doplnili na štvorec to, čo nám chýbalo, ale my sme to doplnili na vyše. Hej, to je na vyše. To proste, tam nemá čo robiť. Skutočná rovnica je toto. Nie je toto, hej, čo tu pridám. Ale v matematike má nula veľmi výrazný vplyv, totiž to... Týchto 9 minus 9, čo sme mali v tom príklade, to je rovné 0. A ty keď 0 pridáš k čomukoľvek, keď ju prirátaš k čomukoľvek, tak výsledok je stále rovnaký. To znamená, túto 0 pridám sem. Inak povedané, mám už veľký štvorec, ktorý viem vyčísliť a mám aj nejaké číselko, ktoré dám dokopy sem. Hej? To je v podstate jedno číslo. Takže áno, keď pridáme ten malý štvorček, musíme ho aj odobrať, lebo chceme pridať nulu, chceme nezmeniť význam celej rovnice. Dúfam, že som odpovedal čo najviac. OK. Ešte nejaká otázka? Dúfam, že toto som odpovedal celkom správne. No. Dobre. Ak nie sú žiadne otázky, ja toto video o chvíľu, moja svetožiara, ja túto hodinu o chvíľku ukončím. Samozrejme, záznam bude na Instagrame viditeľný. Zatiaľ som nezvolil inú službu, kde by som to uverejňoval, nemám zatiaľ dôvod. Ak by bol, tak by sme niečo vymysleli, ale myslím si, že zatiaľ OK. Prosím vás, napíšte mi spätnú väzbu, napíšte, čo bolo dobré, čo nebolo dobré, čokoľvek. Či som nejakých slov príliš veľa používal, čo som nemal, alebo som sa moc zakoktal, čokoľvek, dobre. Ďakujem veľmi pekne, teším sa, že ste tu boli. A zase asi v piatok si dáme ďalšiu hodinu, uvidíme, čo to bude. Hlavne sa nezraňte. Čaute.